Vítajte na mojom kanáli. Tento kanál je o hľadaní s detektorom kovov v Spojenom kráľovstve, konkrétnejšie v Škótsku. Dnes som sa vybral na komerčné hľadanie so skupinou okolo slávneho Toddyho Irvina, ktorý sa venuje detektingu, trúfal by som si povedať, viacej ako 30 rokov. Niečo som počul. Že by to bol nejaký duch. Komerčné hľadania tu v Škótsku sú dosť populárne. Ako to vyzerá? Za hľadanie na poli alebo na farme, zhruba za 6 alebo 7 hodín hľadania si môžete zaplatiť. Nie, že môžete, ale musíte. Ceny začínajú od 5 libier a horný strop tam nie je. Znamená, kto si koľko vypýta, toľko musíte zaplatiť. Dnes ma to bude stať 20. Všimol som si, že na druhej strane cesty sú ovce, tak to nebol žiaden duch, ale nejaká ovca s nesprávnym bekaním. Takže späť k hľadaniu. Som v oblasti Scottish Borders a ideme na pole alebo na farmu, na ktorej sa pred pár rokami našiel poklad. Súbor niekoľkých strieborných mincí. Budeme však hľadať aj na poli, kde sa s detektorom ešte nehľadalo. Tak ak sa zaujímate o to, čo nájdem, pokračujte v sledovaní tohto videa. A ako za starých časov, ešte keď sme mali v televízii na Slovensku iba 1 a 2 program, prajem vám príjemný kultúrny zážitok. Nebudem vás už zdržiavať, vychutnajte si video, ak to môžete. Tak dnes hľadáme na tejto farme skupina asi niečo cez 50 hľadačov. Pole alebo pastvina, na ktorej akurát stojím, tak tu na tejto pastvine bol nájdený poklad strieborných mincí 2 roky dozadu. Ale je dosť tiché hľadanie. Nemám veľa signálov. Rozmýšľam, že sa prenesiem na iné pole. Mám tu prvý kopanec. Signál 57-58. Zdá sa mi, že to bude iba odpad. A poďme sa pozrieť. Prekvapenie, že hneď v hrude práca pre pinpointer. Poklad to nie je, i keď sme na poli. Kde sa našiel poklad 2 roky dozadu. Niečo takéto. Tak. Budem nahrávať, iba ak to bude stať za to. Druhý signál je niečo takéto.
budeme špekulovať neskôr doma. Signál 60 a malý projektil. Aspoň to vyzerá na projektil. Nie som si istý, ale asi mám gombík. A môžem povedať, že to bude úspech. A možno to je nejaká malá minca. Ale by som to skôr typoval na nejaký postriebrený gombík alebo arzent bronzový. Veľmi biedne, veľmi biedne. Zdá sa mi, že to bude niečo dobré. Trošku som to videl, zdá sa mi, že to bude... Nie. Myslel som si, že to bude Joe Harv, ale nie, to je kúsok medeného drôtu. Možno nejaká rukoveď. A po 2 hodinách tu mám prvú mincu. Je to minca? Nie, to bude gombík. Pretože ho cítim na druhej strane. Ten je zaujímavý. Hore je koruna a tu je ruka so šípom. Celkom zaujímavé. Tak toto je najlepší nález za 2 hodiny. A teraz sa mi podarilo nájsť starý náprstok. Nikdy som nemal šťastie na strieborný. Tak kto vie, možno na budúce. Jelene, máš tam niečo zelené? Hej, pre našich bratov Čechov. Neviem, čo to bude. Či to bude gombík, alebo iba znova nejaký odpad. Mám to v ruke. A samozrejme, že to je krúžok. No, nič. Signál 92 po vajíčku, tak poďte ho so mnou otvoriť. Niečo takéto. Je toto minca. Po 4 hodinách prvá minca. A ešte som ju aj škrabol. Ak to je minca. Taký kus cesty. Pre 1 centovku. 1 centovku a 1 librovku. Tak môžem ísť domov. Tak zdá sa mi, že som našiel nejakú starú mincu, ale čo to bolo? Je to zelenavé, ale nie je to zelené. A ak je striebro nízkej kvality miešané s meďou, tak občas takto vychádza von. Skontrolujem, keď budem doma. Je to tenké, tak uvidíme.
tie nie najlepšie nálezy. Toto skončí v koši. Spotky z nábojov z brokovnice. Toto je olovo. A toto pôjde na šrotovisko. Nie, toto sa mi nezdá, že by mal byť hrebeň. Asi je to z nejakej mašiny. Možno z kombajnu. A teraz tie lepšie nálezy, aj keď nemá sa čím pochváliť. Takže našiel som nejaké tie kolieska, nejaké kúsky kovu. Toto je asi splacnutý projektil z malorážky alebo zo vzduchovky. Toto je niečo silnejšie. Našiel som náprstok, videli ste ho už vo videu. A 3 mince. Neviem, či toto bola minca. A 2 moderné mince. 1-pencovka a 20-pencovka. 20-pencovku som našiel iba na povrchu. To znamená, niekto ju našiel a si ju potom stratil. Ja som akurát prechádzal po mieste, kde ju stratil. Ale niektorí hľadači podarilo sa im nenájsť nejaké mince alebo skrátka dosť úbohé hľadanie na 50 hľadačov. Našiel som 2 gombíky. Môžem povedať, že najlepším nálezom je asi tento gombík. S motívom koruny a páže s šípom. Uško je ulomené. Tak hádam, na budúce to bude lepšie. A teraz jedna otázka pre odborníkov, archeológov, vedátorov a múdrosráčov. Kľudne mi v komentári môžete napísať, akým spôsobom som zničil nálezové okolnosti alebo nálezové informácie mojich veľmi vzácnych nálezov. Ja viem, že na Slovensku je to ináč. Na Slovensku ľudia chodia a hľadajú, nachádzajú, ale boja sa odovzdať svoje nálezy archeológom, pretože sa boja, že budú popoťahovaní na súdoch, dostanú nejakú pokutu, alebo nedaj Bože skončia vo väzení. Tu v Spojenom kráľovstve iba vďaka hľadačom a detektoristom sa zachráni kopa objektov, ktoré potom končia alebo na výstave v múzeu, alebo skončia v depozitároch, kde sú prístupné k ďalšiemu štúdiu. Ja sám mám niektoré objekty, alebo nemám, našiel som niektoré objekty, ktoré si Národné múzeum v Škótsku vyžiadalo, zobralo si ho, pretože je tu také právo, a dostal som za nich zaplatenú férovú cenu podľa objektu, ktorý chceli. Ak ten objekt nechcú, pretože majú tisícky guliek do muškiet, alebo majú tisícky starších mincí, ktoré sú bezcenné, tak ich vracajú hľadačom. Prečo niečo takéto nemôže vzniknúť aj na Slovensku? Hovorím, máte možnosť sa vyjadriť v komentároch.